Macka, doniesol by si mi moju kozmetickú taštičku, nechce sa mi vstávať. Jasné, ja hodka movia. No, tak toto by šlo. Sem by sa mi zmestili aj moje kabelky. Nech sa páči, miláčik môj. A dal som ti tam nazad aj to ten loj. Áno, dobre. Pozri, ja by som si kúpila túto veľkú skriňu a tebe by stačila aj táto malá skrinka však. Lidka, nepozrieme radšej manželské postele. A na čo ty zdále nemyslíš? Však stále na toto isté, keď som s tebou. Ty, však to je jaké drahé. Však na toto nikdy nebudeme mať peniaze. Budeme. Luka mi ešte stále drží za to auto. Ja tu Ivanu zabijem? Alebo mamu? Oni mi všetko minuli. Čo ti minuli? Môj drahý očný krém s retinolom, kyselinou hyaluronovou a extraktom speral. To bol najdrahší krém, aký som v živote mala. Čo si mám teraz dať na oči? Tento humus, ktorým si Rose natieral pety? Že však... A ty si na ne dobre šetril, veď z toho vôbec neubudlo. Lidka, ja by som ti... Ty mi nechci povedať, že si Rose natieral pety môjim luxusným očným krémom. A tak kto sa v tom má vyznať? Však si povedala, že jedna práčka je a bol tam i to ten krém? No tá... Ale Rosa povedala, že také herbké pety nemala ani pri narodení.